Za 3 mesiace, čo nie je poslancom, Vladimír Mečiar vykonal veľké veci. Zablahoželal Ficovi, že vo funkcii podpredsedu parlamentu robí pomocníka Sulíkovi a rozlúčil sa s ním so súdružským pozdravom. Premiérke napísal, že vidí ďaleko, ale nevidí, že stojí v 3 bodky. Kde? Ja som si nevedel doplniť tie bodky. V. Stojí v pozore? Hm? Neviem, čo... Ako... Ja by som tak aj tušila, ale budem pokračovať radšej. Na otázku, či bude čestným predsedom HZDS, odpovedal, to je ako kopnutie do zadku čistou topánkou. To je podľa mňa všetko veľmi vtipné. Áno, je. Ja by som k tomu ešte jedno dodal. Ak si pán predseda niečo nezaslúži, tak to je kopnúť do zadku čistou topánkou. Ale ja nerozumiem, o čom ide. Veď je to úplne jedno, keď je niekto čestným predsedom alebo naozajstným predsedom takého hnutia. No. Nie je to jedno. On chce byť nečestný predseda, si to nepochopil. Už by mal byť konečne čestný. Čo to je za hnutie, ktoré má 44%? Ale to už sa nedá ani hnutím nazvať. Ale len aby sa tie pamäte nevolali bumerang. Ale ja som to ani neprečítala ešte, lebo tak ty už reaguješ. No ešte tam bola jedna veta a ona už reaguje a nevie na čo. Ešte oznámil, že spisuje pamäti. To som už nestihla vám povedať. Nech spisuje, bude prekvapený, kto všetko si ich neprečíta. Ja som len prekvapená, že on spisuje pamäti, lebo však on si skoro nič nepamätá. Nie? On si na nič nepamätá. On si pamätá všetko. On má veľmi takú tú sloniu pamäť a vie aj fakty, ale čísla. Ale zase niektoré veci si nepamätá. Konečne materiál do pamäti národa. To, čo odtiaľ zlikvidoval, teraz to tam môže dodať. No nemal čas spomínať doteraz, možno, že teraz si spomenie. Aj na únos Kováčovho si napríklad podobné veci. Však... No veď toto, že na to si nejak nepamätal. Ale ja si myslím, že to nie je pekné, že sa tak vysmievate z mimo parlamentných strán. Ja si pamätám, v 96., keď na nás spúšťal, zvlášť na novinárov, takú hrôzu, však horeli nám auta a neviem čo, všetko po papuli dostávali niektorí moji kolegovia, ja takisto. Jednoducho, a ty? Aj, to teraz budeš musieť povedať. Tak jednoducho, v 96. sme často ako rozmýšľali, čo by sme mu spravili, keby sme mohli. Sedeli sme v kaviarni, voľne snuli fantázie na túto tému a jeden kolega, starší, múdrejší, vtedy podal geniálnu vetu. Mne by úplne stačilo, keby som sa dožil času, že by sme si tu tak sedeli a išiel po ulici pán Mečiar a ja by som mohol povedať, počúvajte, ten smiešný dedo, nebol to pán Mečiar?